Vítam vás chalani na pozápasových rozhovoroch. Máme za sebou ďalší zápas Trnavskej divízii HC Bratislava, Lehota Oilers 9-3, ak sa nemýlim. Áno. Takže asi spokojnosť s toľkými gólmi však v dnešnom zápase. Áno, s gólmi určite spokojnosť, hlavne po tom, čo sme nevedeli, čo máme očakávať od súperov, nakoľko nový ročník, nová liga, nové výzvy. Takže súperov vôbec nepoznáme, pripravili sme sa na to len teoreticky, pretože ľady nemáme absolútne žiadne. Takže všetko po starom, nič sa nezmenilo, ale chalanov musím pochváliť za perfektnú bojovnosť. Dneska nám to tam popadalo, strelci sa nám prebudili, je to lepšie ako minulý rok, podľa mňa. Samozrejme, Super bol výborný, však išiel do nás, ako nemôžem povedať, že výsledok zodpovedá hre, pretože kľudne to mohlo skončiť aj len 4-3. Ako, to, že nám to popadalo, je len super. Ako vravíš, chalani z Lehoty mali dostatok šanci? Mali, určite tam mali viacero presiloviek, ale nejakým to tam nepadalo, na rozdiel od vás. No tak chvála Pánu Bohu, lebo však my sme sa v tých presilovkách minulý rok trošku potrápili a v oslabovkách takisto, ale teraz sme to podržali. Zmenil sa trošku váš tým oproti minulej sezóny? No ešte áno, zmenil, ale neboli tí chalani ešte dnes na lade. Ale trošku sme ešte len nastúpia v budúcnosti. Áno. Ak sa nemýlim, tuším, nikdy ste takto ešte v lige nevyhrali takto vysoko, takže určite môžete byť spokojní no, vlastne nie, no. s toľkými gólmi. Hej, áno. Však to je na tomto dobré, že sa nám strelci zobudili oproti tomu, čo bolo minulý rok, kde sme mali vlastne len jedného strelca, maximálne dvoch, ale teraz si v zápase dali takmer všetci góly. Ako som spomínal, včera už hráme na nový systém. Zvládate 2x20 čistý čas? No je to trošku zabijak pre nás, hlavne na veľkej ploche a tento štadión je tak veľký, že nevidím na druhú stranu. A je to iné, je to rozdiel, ako cítiť to určite v nohách. Dobre, ďakujem. Za Lehotu máte za sebou úvodný zápas, žiaľ neúspešne, ale sme radi, že sme boli pri prvej vysokej výhre supera, ale ne. Tak čo, nehrali sme to, že sme sa dohodli v kabíne. Vyhral ten, kto dal viacej gólov. Teda v koncovke bol super lepší, toto musíme zlepšiť my v obrane. A plniť to, čo sa v kabíne dohodneme. Z vašej strany to bol solidný zápas, mali ste dostatok šancí, presilovky ste hrali. Ale nie na góly, no. Len tá koncovka vám tak trošku asi zlyhala. Musíme dať gól. Bránka mal aj dobrého bránkara. Nám zachytal vynikajúco, nám zachytal bránkár, mal tam trošku šťastie viacej ako rozumu v niektorých prípadoch, ale bol vynikajúco pripravený, čo je super vec. U vás treba pochváliť, že to oslabenie 3-5 ste zvládli, to bolo dlhšie oslabenie. No to sme zvládli a potom 5-5 sme dostali 2 góly. Takže to sa nemôže stávať. To už tak býva. Trošku nám predstav tvoj tým, lebo ja som sa tiež snažil u vás niečo pohľadať na internete a som toho nenašiel. Čo sme plus minus partia tá istá, čo každý rok, hej, že sú tam amatéri, sú tam aj nejakí bývalí hokejisti, poviem, že čo XY, neviem koľko rokov dozadu hrávali nejaké žiacké súťaže. A partia plus minus sa stretávame, poviem, že od nejakých 5 až 7 rokov spolu, takže tí istí hráči, väčšinou z Lehoty. Takže už viacero rokov hrávate spolu. Predpokladám, že v Nitre máte... V Nitre, my sme hrávali v Nitre tú amatérskú ligu na Klokočine, až COVID to pokazil. Takže teraz sme sa prihlásili do tejto súťaže a teda tiež spoznávame súperov a budeme radi, keď to bude fungovať a nebudeme takto vysoko prehrávať. Ako sa vám pozdáva herný systém? 2x20 minút je... Za mňa je to takto OK, že akože musí nás chodiť viacej nálad, nemôžeme chodiť 12. Superom klobúk dole, že aj 9 to ukočovali, ako tým museli mať veľa toho v nohách. A hlavne na takomto ihrisku musí lietať puk a nie hráči, takže každý systém je za mňa OK. Keďže sa hrá 2x20 minút, tak minimálne dve formácie sú potrebné, nie? Áno. Tak to určite. To menej to je trápenie pre všetkých chalanov a si to znechutia hlavne tí, čo prídu kvôli tým, čo neprídu. Tak. Videli sme v včerajšom zápase, že ten záver už tam niektorí už dostojne vládali. Včerajší zápas, prepáč, nevidel som ho, absolútne, videl som len výsledok, bol dosť vysoký, ako Trnava, neviem, jak môže takto vybuchnúť, lebo poznám Trnavu z minulého roku a neviem, takéto výbuchy, nie sme na to zvyknutí.
Takže neviem, čo tam stalo, neviem, koľky boli, netuším absolútne, ale určite sa na budúce, keď sa stretneme, tak si ich opýtame, čo to vlastne malo znamenať, lebo ako vieme, že tie Piešťany sú veľmi, veľmi kvalitné mužstvo, ale zase, aby v druhom polčase takto odpadli Trnaváci. Ako si vravel, onedlho budete hrať s Trnavou a potom Áno. sa porozprávame na konci zápasu. OK. Ďakujem, chalani. Za málo. Majte sa. Dík, čau.